Ak teraz vyhráš, pošlo tam ďalšie 2 eurá, Big Mac. No, bude stať viacej ako normálny Big Mac. Big Mac? To bude Big Mac. A o tej tajnej prísade vám ešte nemôžem povedať. Prečo ma to vyhodilo z mapy von? Hej, ja som ťa začal spektiť a zrazu si zmizol. To je super hra. Sebik, ty ešte raši si skapal. Nie, ja som zdochol. Super, isto som bol aj ten typek s bombou. Boklad. Bamba kľad. Super hra, fakt. Tak teraz nedostajem peniaze na Big Mac. Možno jedine cenu útechy, aspoň na nejaké tipti dostaneš. Bo je za potřeby... Jak ho ojebal? Za potřeby za dužo chajsu. No, Milo, jak si ho popasol? Kámo, dobre ho porobil, ty vole. Milo, dobre si popasol. Mac. Alebo napasol. Dobre, poslednú četu.